vyhlásenie môjho manžela. Dňa 18.7.2016 napadli moju rodinu na vlastnom dvore Veľké Kršteňany 196 partizánske. Okradli nás, napadli aj moju manželku. Pachatelia sú známi, chodia okolo nich a naďalej sa vyhrážajú. Ešte uvidíte. Moja dcera a syn majú dokazovať priebeh incidentu, inak zaplatia výjazd sanitky. Keď sa má ozrejmovať, ja ozrejmím písomne všetko, čo sa za posledné dva roky u nás udialo a naďalej pretrvalo. Doteraz hájili nás dôchodcov moja dcera a syn. Teraz som nútený hájiť všetkých troch ja. Nakoľko postupy sú kriminalizačné. Ak platiť výjazd, tak nech to adresujú mne, ktorý som okradnutý a ktorý som nemohol brániť rodinu na vlastnom dvore. Dom som nestaval pre cudzích, ale pre vlastných. Doteraz nemáme môj sololit, okuliare 100-eurové, ani 130-eurový telefon a zostal nám poškodený plot. Súhlasím.